teraz. Takže čaute u nového videa. Som tu spoločne s Matejom HD. A ja som Lumen WP. Pozdrav. Čau. Takže poď. Ani jedna. Maťko. Ideme na to. Hráme. A ja hovorím. Aký ideme byť, Matej HD? No, ja by som zvolil nejakých žltých. Dobre. Jedna Andorra. Dobrá mapa. Ja som tiež. Takže Matej HD bude kopať, ja idem do bitky. Evo, chceš ísť so mnou? Ja nejdem nikde. Ja ostanem tu. Ale už končí, už je polovica Space 1. Aha, čaute! Čaute ľudia! Čaute! Čaute ľudia! Čau. Zelený! Zelený, tak toho dáme. To dáme. Dáme ho. To dáme. Dal. Nechaj mi jeho meč. OK. Dík. 13 dreva mal. Tu máš 50... Nie, ja idem robiť hradby. Dobre, tak rob hradby. V strede. Bude Pozdravte do videa. Tak. Áno. A už jeden pozdravil, Farík. Čau. Čau. Aj Blue. Budem Krásne. mať